Ako svet je malý a to ja tieto náhody nechápem. Aj to nie je náhoda. Ja tie náhody chápem, kamarát, lebo je to nie náhoda. Je to to, že tvoja sestra je normálna, nebezpečná, psychopatická stalkerka, ktorá by mala byť v base a nedostať pokutu. No tam by sme teda mali vysvetliť, čo sa vlastne sese stalo. Toto je úžasná vec. Jeho sestra je normálne, že regulérna stalkerka. Jeho sestra hrá na husle. A je nejaká írska kapela. Hlavná akože aktérka v tejto kapele sa volá Sharon Core. A Sharon Core je tiež huslistka. Tomášova sestra ju od malička miluje. Posielala jej darčeky, písala jej listy a tak ďalej. Potom, keď už bola dospelá, išla študovať alebo pracovať, tak sa presťahovala do Madridu alebo do nejakého španielského mesta na tú istú ulicu, kde býva táto Sharon Core a normálne ju stalkovala tak veľmi, že Sharon Core zavolala políciu. Tomášovu sestru zobrali a normálne prehrala súd a musela zaplatiť obrovskú pokutu a má zákaz priblíženia. A Tomáš sa to akože snaží zahrať, že no to je celé nedorozumenie.